Na obrovských pozemkoch starobilého panstva Strečno ležela dedina Oščadnica, ktorá z hľadiska svojho strategického hospodárskeho významu patrila k absolútne najdôležitejším sídlam v celom Kisuckom regióne. Jej výsadné a mimoriadne silné postavenie zabezpečoval predovšetkým veľký panský majer, rozsiahly komplex pevných hospodárskych budov, dvorov a stodôl. V tomto centre každodenného pracovného života trvalo sídlili kľúčoví panskí úradníci, konkrétne frumentár zodpovedný za poľnohospodárstvo a špán dohliadajúci na drinu poddaných, ktorí prísne kontrolovali plné vrecia s obilím a drevené sudy. Spolu s blízkou mestskou zástavbou Čadce a rovinatou dedinou Rosina, tak táto rozľahlá obec tvorila dôležité správne a hospodárske centrum pre celé strečňanské panstvo. Vysoká vrchnosť si úzkostlivo strážila svoje majetky. A tak obidve susediace panstvá, Strečno aj Byča, patrili do priameho vlastníctva mocného a bohatého šľachtického rodu Esterházyovcov. Táto úzka prepojenosť znamenala, že niektorých vrcholových úradníkov panstvá dokonca navzájom zdieľali. Panský fiškál a prísny dôchodný, ktorí počítali zlaté mince a vyberali poplatky, fyzicky úradovali na starobilom opevnenom zámku v Byči, no ich tvrdé rozhodnutia priamo siahali až do Oščadnice. Podľa starých prachom zapadnutých sčítacích hárkov žilo v tejto osade v roku 1785 presne 1894 osôb. Dedina sa postupne rozrastala, zvuk ťažkých sekier sa ozýval čoraz častejšie a pri neskoršom úradnom sčítaní z roku 1828 počet vzrástol na 2978 usilovných obyvateľov. Neskôr však prišli nečakané rany. Na neúrodných poliach zlyhala úroda a v Dreveniciach začal úradovať krutý hladomor, sprevádzaný smrteľnými epidémiami. Až do roku 1857 počet dedinčanov vôbec nenarástol. Naopak, počet vykopaných hrobov na cintoríne stúpol a populácia tragicky klesla na 2916 obyvateľov. Zúfalstvo z obrovského nedostatku jedla vyháňalo zničených ľudí z ich rodných príbytkov na neisté prašné cesty. Iba v sichravom apríli roku 1835 sa počas masívnej vysťahovaleckej vlny zbalilo 31 celých rodín, čo predstavovalo zhruba 155 obyvateľov. Títi ľudia naložili svoj skromný majetok na vrzgajúce drevené vozy a natrvalo odišli hľadať šťastie do ďalekej krašovskej stolice. Uprostred neustálej fyzickej driny sa v obci formovala aj základná výučba detí, ktoré sedávali v malej školskej triede. Skromný plat dedinského učiteľa predstavoval popri zozbieraných naturálnych dávkach presne 20 lesklých zlatých mincí ročne. Táto učiteľská profesia bývala v chudobných pomeroch veľmi často spájaná s váženou obecnou notárskou funkciou. Za prácu notára a vypisovanie dôležitých úradných dokumentov s ostrým husím brkom a čiernym atramentom bola ročná odmena od obce rovnako ďalších 20 zlatých. K mimoriadne dôležitým mužom, ktorí vo Oščadnici túto zodpovednú notársku pozíciu zastávali, patril napríklad František Halda v roku 1825 a neskôr Jozef Kastulaj v roku 1833. V archívoch je spomínaný tiež Jozef Androvič, ktorý obecné listiny podpisoval medzi rokmi 1835 až 1844. Posledným známym notárom v tomto období bol Ján Moravský. Práve tento štátny úradník začal od roku 1845 rázne viesť všetky dôležité obecné písomnosti a hrubé účtovné knihy výlučne v cudzom maďarskom jazyku. Na samom čele tejto rozľahlej obce stál vždy mimoriadne vážený richtár, ktorý mal vo svojich rukách veľkú moc nad poddanými. Zoznam týchto mužov z konca 18. a prvej polovice 19. storočia zahŕňa mnohé mená, napríklad Michala Kucharčíka z roku 1771, či niekoľkonásobného richtára Jána Trúchleho a rovnako Jána Kašara. Richtárovi pri každodennom namáhavom výkone jeho funkcie asistovali 4 verní prísažní. Títo dospelí pomocníci dostávali ročnú odmenu 7 zlatých, kým 2 obecní sluhovia poberali plat iba skromné
2 zlaté ročne. Odmeny týchto tradičných obecných zástupcov boli v priamom porovnaní s inými okolitými dedinami v regióne o dosť nižšie. Presný dôvod tohto stavu súvisel s prítomnosťou jednej celkom ojedinelej a drahej úradnej funkcie, tzv. Rozkazovníka. Za prísny výkon tejto pozície sa z pokladne vyplácalo až 15 zlatých ročne a každý jeden rok boli do nej zamestnávaní 2 rešpektovaní obyvatelia. Ich hlavnou úlohou bolo neustále organizovanie a prísne dohliadanie na ťažké práce poddaných na poliach, kontrola robotných povinností a výber daní. Táto úradnícka funkcia bola z historického hľadiska mimoriadne výnimočná, pretože dobové dokumenty ju nepotvrdzujú vôbec v žiadnej inej obci v celom okolitom regióne. Zvýšená potreba stálych rozkazovníkov pravdepodobne priamo súvisela s obrovskou rozľahlosťou a zlou dostupnosťou terénu Oščadnice. Drevenice v dedine sa totiž tiahli na veľkých vzdialenostiach a obec pozostávala z ohromného počtu až 40 usadlostí, tzv. Zárubkov. To extrémne zvyšovalo časové nároky na každodenné pešie pochôdzky v blate a celkový výkon dobovej administratívy. Silný vplyv na utrápené obyvateľstvo mal duchovný život, ktorý usmerňoval miestny katolícky farár František Hubiak. Hrubé účtovné knihy zo 40. rokov 19. storočia obsahujú pravidelnú každoročnú úhradu pre tohto kňaza v celkovej výške 58 zlatých. Podľa potvrdenej listiny musela dedina farnosti ročne fyzicky odovzdať presne 80 funtov čerstvého mäsa, čo predstavovalo 44,81 kg. K tomu 40 živých kurčiat a plat 14 zlatých. Za nutný prenájom pozemku pod starou farskou budovou platila obec rodine Majákových nájom vo výške 4,5 zlatého ročne. Stará ošarpaná fara si už naliehavo vyžadovala zmenu. A tak dedinčania v rokoch 1840 a 1841 pripravovali hromady dreva a veľké kamene na úplne novú stavbu. Samotná náročná výstavba novej mohutnej budovy pre kňaza začala v roku 1842 ťažkým kopaním hlbokých jám a budovaním pevných základov v studenej hline. Hlasný zvuk kladív sa ozýval celou obcou aj v nasledujúcom roku 1843. Vtedy unavení chlapi k rozostavanej kamennej budove rýchlo pristavili aj priestrannú dreváreň a veľkú maštaľ pre dobytok. Výnimočnou udalosťou pre všetkých usadlíkov bol rok 1839, keď do oblasti priamo pricestoval v luxusnom koči samotný pyšný majiteľ obrovského panstva, knieža Pavol III. Esterházy. Privítať ho osobne išiel vzpriamený oščadnický richtár a jeho 2 prísažní v najlepších odevoch. V tom istom rušnom roku do dediny vtrhli aj pozuby ozbrojení pandúri, ktorým sa po dlhom pátraní konečne podarilo chytiť obávaného zbojníka Mateja Koperu. Pokoj však nenastal dlho, pretože dedinu v zápätí zasiahli ničivé záplavy a rozvodnené dravé rieky zanechali za sebou veľké škody. Po opadnutí divokej kalnej vody museli dospelí muži s plusgiermi na rukách tvrdo pracovať na nevyhnutnej údržbe a oprave zničených prašných ciest v úseku na Skalitom a v bahnitej oblasti Kaluže medzi Krásnom a Oščadnicou. Fyzická drina na kamenistých cestách v Krásne a stavba úplne novej cesty z kameňa v obci Čierne pokračovala aj v nasledujúcom roku. Ďalšiu obrovskú emočnú záťaž pre dedinčanov priniesol rok 1841, kedy v priestoroch richtárskeho domu prebehli veľmi obávané vojenské odvody. Vystrašených a plačúcich mladých mužov potom vojaci drsne predviedli pred prísnu odvodovú komisiu priamo do Čadce. Do cisárskej armády bolo vtedy odvedených celkovo 12 mladých a silných mládencov. Obecná pokladnica týmto budúcim vojakom spoločne vyplatila na cestu do neznáma 150 zlatých mincí. Jeden prefíkaný odvedenec však strážam unikol hlboko do hustého lesa a tak chudobná dedina pri jeho intenzívnom hľadaní a naháňaní musela zaplatiť ďalšie nečakané výdavky vo výške 8 zlatých. Popri týchto starostiach
Chlapi v roku 1844 poctivo opravovali strechu starej školskej budovy a naďalej udržiavali 4 drevené mosty pri Majeri, škole, v Oščadnickom poli a na Šulganovom potoku. Hlasný hukot rýchlo tečúcej studenej vody neustále poháňal miestny výrobný priemysel. Panský súpis z roku 1781 jasne zaznamenal, že v dedine sa nepretržite točili obrovské mokré kolesá 4 vodných mlynov a ostré čepele 6 píl na drevo. Začiatkom 19. storočia si veľký mlyn a pílu oproti Majeru prenajal Jozef Trúchli spoločne s Markom Spicerom. O niečo neskôr sa v hrubých knihách na tomto mieste spomína už len mlyn na mletie múky, ktorý si od roku 1819 prenajímal Ján Kubica s manželkou. V roku 1831 sa v Oščadnici naraz aktívne prenajímali kolesá a ťažké kamene 4 rôznych mlynov. Okrem hlučných mlynárov a drsných piliarov v osade panoval čulý ruch aj okolo iných remesiel. V roku 1781 tu pri drevených stavoch tlmene pracovali 5 zruční tkáči a horúce železo v ohni kúli 1 kováč. Na Veľkom Panskom Majeri sa o početný rohatý dobytok každodenne stará majerník menom Juraj Gábor. Medzi výnimočné hospodárske stavby patrila aj vlhká papiereň, ktorú si v roku 1831 prenajal papierník Jozef Šulgan. Výroba papiera tu mala dlhú tradíciu, pričom pôvodná stará budova bola zrušená a koncom 20. rokov 19. storočia ju znovu postavili na úplne inom mieste. V centre rozsiahlej obce neustále prechádzali plne naložené vozy a fungoval tu prísny mýtny systém. Poplatky na ceste vyberali vyberači, pričom mýtnym bol dlho Ján Trúchli a neskôr Jozef Trúchli. S Oščadnicou sa pevne spája aj pôsobenie významnej pivovarníckej rodiny Liptákovcov, ktorí v obrovských medených kotloch varili slad a chmeľ. Najznámejším bol majster Ignác Lipták, ktorý od panstva v roku 1790 dokonca získal povolenie postaviť v dedine valchu na spracovanie súkna. Po ňom v remesle pokračoval František Lipták, avšak výroba zlatého moku sa neskôr natrvalo presunula do väčšieho zariadenia v Čadci, keďže oščadnický pivovar zrušili. Hladný a nasmrť unavený pocestní nachádzali odpočinok v obecnej krčme. Krčmárom bol Marek Špicer. Krčma bola novopostavená z voňavého dreva a stála tesne pri kostole. Najstarším známym nájomcom židovského pôvodu, ktorý tu nalieval pálenku už v roku 1789, bol Dávid Rosenfeld. V inej časti dediny, priamo v chladných kamenných priestoroch pôvodného zrušeného pivovaru, fungovala tzv. Nižná krčma, ktorú si v roku 1843 do prenájmu vzal taktiež Marek Špicer spoločne so svojou manželkou Rozáriou Franklovou.